Čaute ľudia, toto vás vítam u nového videa a dneska som tu na mojom starom počítači a máme tu 00.exe. To vám vlastne napíšem o ňom a môžeme ho zapnúť. Bum. Napriek tomu spustiť. Áno. Počkáme, než to vylehne. Nič sa nemôžeme robiť. Ja to si reštartujem ručne. Tak. Počkáme. Jak reštartujete hneď, tak vás to iba premenuje na to urnext. To iba premenuje na ten urnext a to je vlastne všetko skoro. Keď to hneď stihnete reštartovať. A tak nie. Tak ale hneď keď to stihnete reštartovať a ukážem vám, ako toto urobiť ako normálny počítač. Stiahnete si AVG cez prihľadač, AVG antivírus. Máte to, ale my to skúsime bez AVG antivírusu, takže bum. Vidíte, ja tu mám AVG antivírus, ale nebudem ho používať. Bum. Potom keby niečo, tak keď sa pozriem, tak on je zapnutý, že AVG antivírus free, ste chránení, pri tom nie som, ale dobré. AVG si myslí volá čo úplne iné. Pod strane je tu zbytočné súbory. Nikto neseká úplne zbytočne ten počítač. Toto neviem jak odstrániť. To jedine takto, no. To nepôjde, takže po jednom toto odstránime. Nech sa to dá vlastne používať. Vôbec nech sa to neseká. Takže odstránime všetko. Úplne všetko to tu odstraňujeme. Windows Defender nás nezaujíma. To čo? Bum. Kašľu na to. Bum. Mne to zmizli úplne všetky aplikácie, čo som tu mal. No je to tak veľké, že mi to nechce dať do koša normálne. To čo je? To musí proste takto. A to vypne nekobol som tak. A mne teraz napadlo, že vám vlastne ešte takto toto budú vyhadzovať erory. A to keď chcete vypnúť, tak bum. A toto máte, že ja to zapnem takto. Vy to bola kde, tak to budete mať, že Windows Command Processor, toto niekde to budete mať.
keď bude ich takto moc veľa v blízkosti, tak to proste dáte, poďte na to, kliknite na to, stlačíte a dáte, že ukončiť úlohu. Ono sa to vlastne vypne, čo sa môže. Aj sa opravíme, takže tuto si nastavím pozadie, bum. Viete čo? Do srandy. To zapnem ešte po druhýkrát. Bum. Ok. Bum. A vidíte, keď stiahnete si AVG, tak vám úplne všetko to opravilo, lebo bez AVG neviete ani otvoriť nič. Vlastne máme tieto úplne funkčný počítač. Ja neviem, čo by vám napríklad zakázalo otvoriť Google a také. A keď ho reštartujeme, tak môžete vidieť, že úplne ide. Počkáme. Tak toto mám zmeniť to menu na, som sa tam napríklad nemám volal, ale ja nemám tam tech, ja neviem, alebo vítajte sa tam volám normálne a premenuje ma na Urnext. A ešte keď dám napríklad nastavenie panela úloh, tak on to vyruší aktiváciu na Windows. Napríklad. Vlastne to nepôjde. Takže pre toto video by to bolo všetko, takže čau.